Akokoľvek sa môžeš snažiť, nikdy si ľudia nebudú o tebe myslieť presne to, čo si o sebe myslíš ty. Jednoducho nemajú rovnaké zmýšľanie ani vnímanie ako ty. Čiže tvojou úlohou, ako som už raz povedala, nie je byť dobrým človekom, ale byť pravdivým človekom. Pretože pokiaľ budeš dobrým človekom a budeš stále pomáhať druhým, stále im proste vyhovieš a podobné veci, tak ľudia ťa nebudú mať radi konkrétne za to, že kto si, ale za to, čo z teba môžu mať. Za to, že im proste pomôžeš, za to, že nechcem to tak hnusne povedať, že ťa môžu využívať, ale v podstate môžu. Ale keď budeš pravdivý, tak ver či nie, ale tí ľudia, ktorí ťa budú mať naozaj radi, ťa budú mať radi práve kvôli tebe. Kvôli tomu, aký naozaj si. Taktiež si ťa budú dokonca ešte aj vážiť. To si myslím, že je docela dosť dôležité.